očí. Chcem ti dať ešte toho dosť veľa. Mám taký pocit, že možno aj viacej, než by si chcela. Prečo vznikol tento projekt? Ja osobne a plus klub, v ktorom pracujem, chceme robiť niečo navonok viacej, okrem toho, že by len deti chodili k nám na tréning a okrem toho, že by len otrénovali si svoju tréningovú jednotku a šli niekde. Preto máme v lete olympiádu, preto je v zime vianočná akcia a chcel som urobiť niečo na viac. Hovorím tak, ako som možno povedal už aj v rádiu, vyšla nejaká kniha. Na základe tej knihy pri jej listovaní išiel nápad a rozmýšľalo a chcel som teraz urobiť nejaký ústretový krok, že pôjdeme my niekde za materskými škôlkami. Vedel som, že nemôžem to realizovať ja sám a preto som poprosil na mi pomoc fakultu športu z OMBčky z Banskej Bystrice a nejak sme sa dohodli, sme si nastavili nejaké hranice a dnes sme tu a ideme to realizovať. Možno aj ďalší podnet bol trošku tak, že študenti nemajú možnosť toľko veľa praxe a dneska to bude fakt asi pre všetkých z nich nejaký ten krc ohňom a vyskúšajú si, ako je to pracovať s tými detičkami. Ja neľutujem